Tak ako každú jeseň, aj teraz sa na miestnom úrade v Rači pripravuje a finalizuje rozpočet na ďalší rok. Kompetentní sa mu momentálne venujú viac ako hocičomu inému. Spraviť rozpočet je síce náročné z hľadiska času aj príprav, no to najťažšie ešte iba príde. A to sú následné diskusie a jeho schvaľovanie. Pri tvorení a pripravovaní rozpočtu je dôležité vedieť, odkiaľ peniaze do pokladne mestskej časti prichádzajú a akým spôsobom je Rača financovaná. Jednak sú to zdroje daňové, ktoré tvoria najväčšiu časť našich príjmov. Napríklad samotná daň z príjmov fyzických osôb predstavuje až 48% z celkových bežných príjmov, ktoré v priebehu roka mestská časť obdrží. Túto daň z príjmov fyzických osôb dostáva zo štátneho rozpočtu prostredníctvom hlavného mesta magistrátu. A k tomuto sa pridružujú ešte aj daň z nehnuteľnosti, ktorá je už miestnou daňou, ale vyberajú taktiež hlavné mesto. Mestská časť samotná si vyberá miestne dane, to sú tie drobné dane za psa, daň za užívanie verejného priestranstva, respektíve daň za nevýherné hracie prístroje. Časť rozpočtu tvoria aj nedaňové príjmy, jednak sú to príjmy z vlastníctva, čiže nájomné za byty či nebytové priestory, ďalej administratívne poplatky, ktoré ľudia platia, keď si vybavujú rôzne záležitosti napríklad na stavebnom úrade alebo na matrike, potom rôzne poplatky za služby, napríklad za jasle či opatrovateľskú službu a tiež neplánované príjmy. Okrem bežných príjmov mestská časť je financovaná aj kapitálovými príjmami. To sú príjmy z predaja nehnuteľného majetku, jednak ktoré realizuje mestská časť a jednak ktoré realizuje magistrát a aj tento podiel alebo časť z týchto peňazí tvorí rozpočet mestskej časti. Ďalšiu časť rozpočtu tvoria tzv. Transfery a dotácie, a to sú prostriedky určené na financovanie preneseného výkonu štátnej správy v oblasti stavebných činností, v oblasti matriky, v oblasti školského úradu a všetkých týchto záležitostí, kde vykonávame vlastne úlohu štátu. Následne sa tieto príjmy rozdeľujú do jednotlivých programov. Sú to výdavky jednak na administratívu, na oblasť životného prostredia, cestných komunikácií, kultúru, šport, sociálne záležitosti a podobne. A všetky tieto oblasti majú v štruktúre rozpočtu svoje miesto. Príprava a schvaľovanie rozpočtu je však pomerne náročný proces. Čo sa týka rozdeľovania peňazí na jednotlivé položky v rámci rozpočtu, spýtali sme sa starostu Rače Petra Pilinského na najväčšie priority mestskej časti. Pokračujeme v tom, čo sme začali. To znamená v rekonštrukcii a revitalizácii škôl a škôlok. Ešte koncom tohto roku sa začnú práce na materskej škôlke Plicková a na základnej škole Bliska. Budúci rok by sme chceli začať po tom, ako vysúťažíme dodávateľov cez verejné obstarávanie. Budeme riešiť škôlku Bliska. Možno stihneme aj škôlku Gelnická, kde je v súčasnosti Ficentrum, ale tam tá zmluva bude v priebehu budúceho roka uzavretá, teda ukončená, takže tam budeme budovať nové priestory pre nové triedy. A ďalšou škôlkou, ktorá bola stanovená medzi prioritné, je materská škôlka pri Šajbách na Rendezi. Rovnako budúci rok začíname realizovať výmenu kotolne na Krasňanskej materskej škôlke na Ciprichovej a verím, že teda sa nám podarí zrealizovať aj nejaké rekonštrukčné práce na základnej škole na Hubeného, ale budúci rok teda riešime prioritne obstaranie a vyhotovenie projektovej dokumentácie k takýmto stavebným úpravám. Okrem rekonštrukcie škôl a škôlok sa pozornosť mestskej časti upriami aj na voľnočasový areál v Knižkovej doline. Pracujem tomu hovoríme budovanie voľnočasového oddychového areálu. Možno to mnohí poznajú pod názvom amfiteáter, ale ten amfiteáter nebude jedinou atrakciou v tomto území, pretože tam okrem amfiteátra sa plánuje aj s budovaním hracích prvkov, s budovaním športoviska. Určite chceme osloviť magistrát, prípadne Bratislavský samosprávny kraj, prípadne nejaké iné mimo rozpočtové zdroje, ale bol by som rád, aby sa už na budúci rok s takouto aktivitou počítalo, ale určite sa do výstavby toho areálu nepustíme predtým, ako budeme mať dostatočný počet financií. Ďalšou veľkou prioritou podľa starostu je projekt cyklomagistrály Jurava, ktorá
prepojí mestské časti Rača, Vajnory a mesto Svätý Jur. Tento projekt však nebude financovaný z peňazí Rače, ale až 80% nákladov pôjde z mimorozpočtových európskych zdrojov, 10% zo štátneho rozpočtu a zvyšných 5% z rozpočtov spomínaných dvoch mestských častí a mesta Svätý Jur. Napriek tomu, že od februára bude mestská časť splácať úver, ktorý si zobrala na rekonštrukciu škôl a škôlok, podľa starostu to občania Rače na bežnom živote nepocítia. Takže takto nami zostavený a navrhnutý rozpočet v žiadnom prípade nemá žiadny negatívny dopad na služby pre občanov. To znamená, či už sa to týka údržby ciest, údržby zelene, zabezpečenia chodu škôl a škôlok, alebo zabezpečenia služieb z oblasti teda sociálnej. Takže myslím, že ten nami predstavený rozpočet má správne čísla, je dobre nastavený a teda ocením aj to, že bol zostavený tak, že prakticky to splácanie úveru sa nejakým spôsobom neprejaví na živote bežných občanov v našej mestskej časti. Zaujímalo nás, okolo čoho boli pri tvorení rozpočtu 2013 najväčšie diskusie. Najväčšia diskusia bola ohľadom jednej z najvýznamnejších investičných akcií, ktoré sa v roku 2013 plánujú, a to je oprava amfiteátra. Popri oprave základnej školy Tbiliska a materskej školy Plisková sa plánuje aj takáto veľká investícia. To, na čo sme poukazovali, je, že kým nemáme spočítané, koľko nás táto investícia bude stať, aby sme zatiaľ v rozpočte na túto opravu nevyčleňovali prostriedky. A je podľa predsedu finančnej komisie rozpočet na rok 2013 úsporný? Keď si porovnáme napríklad bežné výdavky, čo sa týka roku 2012 a 2013, tak vidíme, že došlo k 400-tisícovému poklesu. Keď sa však na tieto výdavky pozrieme trošku bližšie, tak zistíme, že práve ten rozdiel 400 000 je suma, ktorú musela Rača v roku 2012 vyplatiť na základe prehratého súdneho sporu. Čiže aj toto je dôkaz o tom, že rozpočet na rok 2013 nie je úsporný. Snaha nášho klubu SDKU KDH SAS bola, aby čo sa týka výdavkov, aby viac výdavkov išlo práve na služby, ktoré smerujú k občanom. Okrem iných dôležitých vecí sa mestská časť rozhodla prostredníctvom rozpočtu 2013 zvýšiť mzdy svojim učiteľom, ktorí práve v týchto dňoch vyjadrujú protest voči nízkym výplatám, štrajkom. Takže ešte čo sa týka kapitoly na predškolské a školské vzdelávanie, nakoľko ešte teda v dnešnom čase nie je rozhodnuté o tom, že ako dopadne štrajk učiteľov. V našom rozpočte sa už počíta s tým zvýšením mzdových prostriedkov, či už pre pedagogických alebo pre nepedagogických zamestnancov, to znamená nielen na základných školách, ale aj na materských školách. Teda sa počíta minimálne s tým 5% navýšením. Takisto sa mestská časť rozhodla zvýšiť počet pracovníkov na stavebnom úrade a túto položku už tiež zahrnulo aj do nového rozpočtu. V poslednej dobe má na stavebnom úrade veľmi rastie agenda. Dennodenne prichádzajú, ja už by som to nazvala, možno aj 10-20 cm výšky spisov doručovaných do podateľne, kedy ľudia si žiadajú vybavenie svojich stavebných vecí. Preto by sme chceli pristúpiť k tomu, aby sme od 1. januára mohli rozšíriť činnosť stavebného úradu o jedného pracovníka. Samozrejme, s týmto sú spojené ďalšie výdavky. Inak sú to osobné náklady, jednak sú to materiálové náklady. Možno túto za zmienku stojí, že na celý prenesený výkon štátnej správy v oblasti stavebného poriadku dostávame od štátu cirka 20 000 € a pritom výdavky nám už stúpajú na 60-70 000 €.